normálne maskáčové pončo, či čo to je. Vyhádzanej veci. Keď to tu takto vypadá vonku pred vchodom, to bude ešte vo vnútri, Ferry. To už bude. Možno, že to už bude aj rozkradnuté, rozjebané. Možno, že tu stretneme aj urbexákov. Ak ho zrovnajú so zemou. Myslím, že aj tento bunker zrovnajú so zemou. Neviem. Ale tento bude asi ten nemocničný, lebo už tu vidím nejaké biele topánky. Nosítka tu vidím. Ja si myslím, že to bude ono. A vidíš, že chlapík nepičoval nič, že?